Mestský mládežnický parlament Žarnovica a mesto Žarnovica vás opäť pozývajú do kina. Toto premietanie bude pre mladšie ročníky, pretože budeme premietať detský film Lego príbeh. Toto premietanie sa bude konať 14. augusta, to je nedeľa, od 18. hodiny v kultúrnom dome. Vstup je dobrovoľný a na všetkých sa tešíme. Ďalšou aktivitou tento mesiac bude letný volejbalový turnaj. Tento turnaj sa bude konať 20. augusta, to je sobota, od rána od 8.30. Svoje družstvo môžete prihlásiť na našej facebookovej stránke alebo na našej mailovej adrese. Poplatok za družstvo je 18 eur a pre všetkých čaká občerstvenie a pre tých najlepších čakajú ceny. Tento turnaj sa bude konať v telocvični strednej odbornej školy v Žarnovici. Poslednou aktivitou tento mesiac bude vedomostný kvíz pod názvom Správna odpoveď. Tento kvíz sa bude konať 27. augusta, to je sobota, od 18. hodiny v tanečnej sále kultúrneho domu. Svoje družstvo, svoje štvorčlenné družstvo môžete prihlásiť na našej facebookovej stránke alebo na našej mailovej adrese. Poplatok za družstvo je 4 eurá a na súťažiacich bude čakať 6 vedomostných kôl a pre tých najlepších čaká výhra 30 eur. Z mestskej polície by som vám chcel podať trochu informácií. Ako ste teda mali vidieť, objavila sa nová tvár v službách mestskej polície. Takže by som chcel vás poinformovať o tom, že k 31.7. ukončil pracovný pomer pán Roman Kelečený zo zdravotných dôvodov. Nastúpil nový kolega, je to pán Robert Dianiška. Tento vlastne slúžil v mestskej polícii v Banskej Bystrici, takže má dostatok skúseností a vlastne vie túto ovládať túto prácu. Ďalej by som chcel poinformovať o tom, že ukončil pracovný pomer aj pán Rastislav Tomaga a miesto neho vlastne v súčasnej dobe je riešený ďalší kolega, ale to zatiaľ je ešte v štádiu riešenia. V snahe skvalitňovať služby občanom sme sa rozhodli, ako aj niekedy po minulé roky, obrátiť sa na občanov so žiadosťou o vyjadrenie ich názorov, a to prostredníctvom dotazníka, ktorý bude anonymný, ktorý budeme distribuovať na rôznych miestach a o ktorý budeme žiadať občanov, aby ho vyplnili. V tom dotazníku, ktorý momentálne pripravujeme, budú otázky, ako aj v minulých rokoch, a to s tým cieľom alebo za tým účelom, aby sme mohli porovnať vlastne odpovede občanov a tým vyhodnotiť, či vlastne došlo k nejakému zlepšeniu alebo nie. Načasovali sme tento dotazník práve na september tiež z toho dôvodu, aby sa stihol dobre vyhodnotiť a aby sa pred prípravou rozpočtu na ďalší kalendárny rok dalo ešte niečo rozhodnúť, niečo posúdiť a zahrnúť vlastne do rozpočtu na ten rok, ako som aj povedala. Takže veľmi by som bola rada, keby sa zapojilo do tohto dotazníka čo najviac občanov. Určite názor každého tohto zapojeného respondenta zaváži a prinesie osoh nie len jemu, ale vlastne aj celému mestu. Mesto Žarnovica na základe platného zákona o odpadoch prijalo nové všeobecné záväzné nariadenie o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica, ktoré nadobudlo účinnosť v polovici júla tohto roka. Všeobecné záväzné nariadenie vymedzuje nielen všeobecné povinnosti, ale aj konkrétne povinnosti pôvodcov odpadov. Medzi také základné povinnosti patrí napríklad, že je zakázané ukladať do zberných nádob určených na zmesový komunálny odpad iný ako zmesový komunálny odpad, prípadne uložiť alebo ponechať komunálny odpad vedľa týchto zberných nádob, prípadne na verejných priestranstvách. Taktiež je zakázané zmiešavať nebezpečný odpad, elektroodpad s komunálnymi odpadmi v domácnosti. Zvlášť si dovolujem upozorniť na zákaz ukladania objemného odpadu, medzi ktorý patrí napríklad nábytok, koberce, sanitáko, WC, misy, vanie, potom sedacie súpravy, na verejné priestranstvá alebo vedľa zberný nádob na komunálny odpad.
Takýto odpad je možné odovzdať celoročne na zberný dvor mestského podniku služieb bezplatne. Prípadne objemný odpad môžu občania mesta odovzdať dvakrát ročne, a to do veľkokapacitných kontajnerov, ktoré sú umiestnené na vopred určených miestach. Objemný odpad buď si môžu doniesť priamo na zberný dvor, alebo pokiaľ nemá možnosť, ako tento odpad tam dopraviť, môže si tieto služby objednať priamo na mestskom podniku služieb s tým, že už si sám vlastne hradí náklady s jeho prevozom, teda s dopravou. V tomto roku bude zber objemného odpadu prebiehať ešte raz, a to na jeseň, mesiaci v október. Novinkou v zákone, ako aj v tomto všeobecnom záväznom nariadení, je spôsob nakladania s drobnými stavebnými odpadmi. Zaviedol sa tzv. Množstvový zber. To znamená, že každému, komu teda vznikne tento drobný stavebný odpad, je potrebné ho odviezť na mestský podnik služieb a tam vlastne za odvážené množstvo pôvodca odpadu zaplatí poplatok, ktorý je vlastne schválený po všeobecnom záväznom nariadení o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady. Taktiež je zakázané tento drobný stavebný odpad zhromažďovať na verejných priestranstvách alebo vedľa zberných nádob. Pokiaľ počas realizácie mu tento odpad vzniká, tak buď môže ho zhromažďovať na verejnom priestranstve len v tom prípade, ak má súhlas mesta s užívaním verejného priestranstva. Ešte by som chcela upozorniť, že od tohto roku drobný stavebný odpad sa nesmie odovzdávať do veľkokapacitných kontajnerov, ktoré sú umiestnené dvakrát do roka počas jarného a jesenného upratovania. Taktiež aj biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad a parkov je tiež zakázané ukladať vedľa zberných nádob alebo na verejné priestranstva. Pokiaľ mu takýto odpad vzniká, tak pôvodca odpadu si môže zelený odpad zhodnocovať napríklad kompostovaním, alebo ho môže odniesť na zberné miesto, ktoré sa nachádza na konci ulice Slobody. Je to vlastne dočasné zberné miesto, kam môže konáre z obstrihávania stromov, trávu, listie odovzdávať. Prípadne ešte môže tento zelený odpad uložiť taktiež dvakrát do roka, a to počas jarného a jesenného upratovania, s tým, že tento odpad uloží vedľa veľkokapacitných kontajnerov, v žiadnom prípadne ho do týchto kontajnerov nie je, je zakázané ukladať. V prípade, že pôvodcovia odpadu porušia nejaké ustanovenie z všeobecne záväzného nariadenia, tak mu hrozí pokuta až do výšky 99 eur. Dnes v dnešnej dobe už nie je problémom vlastne čo so vzniknutým odpadom a ako s ním správne naložiť. Občania mesta majú široké možnosti, kam s jednotlivými druhmi odpadu môžu, kam ich môžu odložiť alebo odovzdať. Čiže napríklad na zbernom dvore môžu, teda ešte raz opakujem, občania mesta celoročne bezplatne odovzdávať počas pracovných dní, v čase otváracích hodín, vytriedený odpad ako napríklad papier a lepenku, plasty, sklo, kovy, tetrapaky. Ďalej tu môžu odovzdať objemný odpad, elektroodpad domácnosti, aj šatstvo. Taktiež dvakrát do roka sa koná mobilný zber nebezpečného odpadu. Čiže v tomto období môžu občania mesta na vopred určených stanovišťach odovzdať nebezpečné odpady. Šatstvo môžu zase odovzdávať do kontajnerov, ktoré sú tiež rozmiestnené na plochách v meste Žarnovica. Taktiež môžu triediť aj jedlý olej, ktorý zase môžu odovzdávať do zbernej nádoby na mestskom trhovisku v Žarnovici.